Bus, vítam vás z nového videa. Dneska toto bude z Forza Horizon 4 a také trošku smutné správy budú, lebo každý má obľúbenú hru a veľa ľudí má obľúbenú Forza Horizon 4. Túto správu dávam veľmi oneskorene a nemal som čas vlastne. Áno, povedzme to takto. A Forza Horizon 4 bude delistovaná. Presnejšie informácie sú, že Forza Horizon tí výrobci alebo tie vydavateľstvo proste malo dajaké tieto licencie s firmami a tie firmy proste, alebo im vyprchala licencia na dačo, alebo neviem, tak že im proste vypršali licencie a oni musia teraz delistovať túto hru. Delistovaná bude 15. decembra, ale ešte dobrá správa je, že tá hra sa dá teraz zakúpiť, je v extrémnej zľave na Steame. Dá sa zakúpiť ešte bez DLCčok, ale keď si kúpite tú Ultimate verziu, budete mať všetky ako DLCčka. Stojí 20 € Ultimate edícia. A štandardná stojí 14 €, keď sa nepletiem, a Deluxe by mala stáť nejakých 17-18 €. Ku štandardnej sa už nedajú dokúpiť, je to v extrémnej zlave. A keď máte túto proste tú hru zakúpenú na Steame alebo kde a vám neukradnú účet, tak máte ju, dá sa povedať, do konca svojho života a no nie do konca. Keď ovšem Steam dá napríklad, že táto, lebo že nemôžeš ju hrať, lebo Steam teraz dáva tam už aj upozornenie, ako že ty nevlastníš hru, máš iba licenciu ju zapnúť, že môžeš ju hrať, máš iba licenciu, ktorú si zakúpil. Ale dobre, že to tam dali, lebo väčšina ľudí si myslí proste, že to im ostane navždy a tak, ale nie je to tak. Ty si len zakúpiš licenciu. Keď budeš mať CDčko, vtedy by si mal mať ako, tiež je to len licencia, ale na CDčku by ti to malo ostať ako tak, aj. Nemalo by to byť nejak tým porúšané, lebo áno, je to o mnoho lepšie si kúpiť CDčko na Xbox alebo dáčo proste, ale tie CDčka sú extrémne drahé, a podľa mňa ešte teraz Forza Horizon 3 funguje, áno, funguje stále, ale je už delistovaná zo Steamu, čiže nedá sa zakúpiť, ale máš stále licenciu. Ešte aj Forza Horizon 1 myslím, že je už delistovaná, stále sa dá hrať, keď máš ku nej licenciu alebo CDčko. Je to proste, takto to funguje. A tak len z ničoho nič by ti ju odobrať z účtu nemali. Jedine, že by sa stala nejaká chyba, ale podľa mňa aj tak by to možno vrátili, keby ste išli napríklad do Steam Help alebo dačo také, že to nahlásili, že sa vám to stalo, tak by vám možno aj pozreli, čo sa nastalo s účtom a teda. Čiže tieto sú to také základné informácie. Popravde fakt sa oplatí to kúpiť, tú hru. Je to v extrémnej zlave, na Microsoft Store nie je, ale na Steame je. Ďakujeme, Gabe. Čiže chvála Bohu, že to tak je. Že to tak majú vymyslené, že keď sa delistuje hra, že proste máš ku tomu stále toto, že môžeš ju stále hrať. Bude sa dalo stále kúpiť tá Forza Horizon 4, ale bude to veľmi drahé, lebo sa budú predávali ešte Steam ako kľúče, tie kódiky, ktoré dáš do tej peňaženky, dáš tam ten kód, čo sa tam stále pýta,
a potom dostaneš tú hru do knižnice, áno. Tak sa takedy kupuje aj lacnejšie hry, že keď si kúpiš ten kľúč. Ale ako nie je to veľmi bezpečné, lebo veľa ľudí už tak okradlo ako tých ľudí, hej, že dali im napríklad astronomickú cenu, hej, ktorá hra sa už nedala kúpiť, ale ich tak iba a nedostal nič. A minul možno 100-200 eur, áno. Áno, tak sa pohybujú tieto. Tak sa to pohybuje, no, tie ceny, keď je už delistovaná hra, lebo je to extrémne vzácne. Juj! Je to extrémne vzácne a ja by som si to fakt kúpil, možno keď chcete peniaze, áno, tak ja by som kúpil napríklad na vašom mieste urobil si s tým účet a kúpil tú hru a potom ju predal, hej, za možno také 200 eur, hej, keď bude už možno viac, 100, bude mať rokov, ale musíte si strážiť ten účet. Podľa mňa teraz budú extrémne hacker ataky, ktoré bude veľa ľudí odrazovať od toho, že by si to kúpili, áno, lebo veľa hackerov, napríklad mne sa stalo, že ja som mal platené hry, veľmi veľa, účet v hodnote možno 500 eur a mi ukradli ho. Som bol taký na toho hackera naštvaný, tak, že fakt, ja som mal na neho také nervy. Už som si hovoril v tom duchu, že ja keby som mohol, tati hacknem aj 8 účty také. Čiže pripravte sa aj na to, keď si tu kúpite tú hru, že budú extrémne hacker ataky, čiže by som si na tie účty dával extrémne silné heslá, lebo vtedy som mal na každý jeden na tých starých účtoch som mal každé jedno. Prečo pletú sa mi slova, no, že som mal proste jedno heslo, na ktorom som mal, hej, ktoré som mal na skoro všetkých z týchto službách, ktoré aj tak už som pomenil hesla a konečne už majú rozdielne tie hesla. Čiže aj to si pozrite, že keď používate jedno heslo na tomto, tak radšej si ho zmente, aby to proste nedopadlo tak ako so mnou. Ale zaujímavé je to, že ten hacker asi bol taký gamer, lebo on sa mi dostal na Google účet, ale reálne nič iné neukradol, okrem Epic Games účtu a Steam Games účtu. Teraz Steam Games, pána, ja som... Hej. Ne Steam Games, ale na Steam účet a mi iba tie účty zobral, hej. Čiže tak to dopadlo, no. A tak, toto bude trošku kratšie videjko. A asi tu ho už aj ukončím, lebo už k tomu nemám čo inšie povedať k tejto hre. Budem možno vydával videa z Forza Horizon 4, a nie možno, ale určite. A dúfajme, že proste mi nebudú ubúdať odbery ako teraz, lebo fakt ako veľa tie bralo odobery. Najprv bol môj kanál mŕtvý a potom zrazu z ničoho zrazu z ničoho nič mi proste ubudli tie odbery, no. Čiže poprosím vás, keď sa vám páčia moje videá, dajte na nich like. Keď sa vám páči môj obsah, content, tak dajte odber a zvonček, keď chcete vidieť ďalšie videá, kedy vyjdú. Takže tu by som ho už ukončil ako na dobro. Tak čus.